Uvedome si, že vojenské riešenia niekedy môžu viesť k odstráneniu niečoho zlého. Najhoršie však je, keď neexistuje alternatíva, čo bude po tomto vojenskom riešení existovať. Dámy a páni, na Európskej rade sa postavila hlava, nechcem teraz hovoriť, kto to bol, či to bol prezident alebo predseda vlády, mimoriadne silnej európskej krajiny a povedal toto. Odstránenie režimu v Líbii bola veľká chyba. Pretože my sme odstránili režim, čo bolo na jednej strane vojenským správne, na druhej strane sme vôbec nepripravili alternatívu, ako má táto krajina vyzerať. A postavil otázku, čo bude dnes z Líbie? My si všetci myslíme, že z Líbie sa môže stať islamský štát. Povedal, nie, nie, to by bolo to najmenšie nebezpečenstvo, ktoré sa môže stať. My sa bojíme, že z Líbie bude teroristický štát. Nefungujú tam žiadne štruktúry štátne, prebieha tam kmeňová vojna, dochádza tam k zabíjaniu ľudí. Na jednej strane vojenské prostriedky niečo vyriešili, na druhej strane sa zdá, že tá krajina je v podstate v horšej pozícii, nebezpečnejšia, vytvára priestor na akumuláciu tých najhorších síl, ktoré na svete existujú. Preto nie som zástancom vojenských riešení, naviac Slovensko ako krajina so svojím potenciálom sa vždy hlásila k tomu, že najsilnejšou zbraňou, ktorú máme, je medzinárodné právo a dialog. Nič iné dispozície nemáme. My nevieme riešiť konflikty žiadnou silou. Aj preto sa pozerám na akékoľvek otázky typu dodávok zbraní alebo rozširovania vojenského potenciálu s veľkou skepsou. K ničomu to nebude viesť, pretože nie je šanca, aby vojenské riešenie vojenské v krátkom čase akýkoľvek uspelo.